Počas jazdy v zime veľa energie elektromobil minie na kúrenie. Ako pracovať v zime s kúrením, aby sme si ten dojazd čo najviac natiahli? Ak platí, že vozidlo nemáme možnosť predhriať si na kábli a teda sadneme do zmrznutého vozidla, tak výhrev takéhoto zamrznutého auta stojí naozaj najviac energie, viacej ako možno následná 3-kilometrová jazda do práce. V tomto prípade paradoxne je možno lepšie využiť inteligentné funkcie Eniaku, ako napríklad vyhrievaný volant alebo vyhrievané sedačky. Práve tieto funkcie sú napájane z 12-voltovej batérie auta, ktorá spotrebuje výrazne menej energie. Ako je to ale s vykurovaním potom na dlhších trasách? Jazda so zohriatým Eniakom na dlhšie trasy už nemá žiadny zásadný vplyv na spotrebu voči možno letnej prevádzke. Trochu rozdielna situácia nastáva v prípade, že sa dostaneme do zápchy, vonku mrzne, v prípade na niekoho musíme čakať pred obchodom, pretože ľudia si myslia, že tam je hlavná tá spotreba. Avšak už vykúrená kabína a vykúrené auto samotné spotrebuje, a špeciálne vo verziách s tepelným čerpadlom, iba naozaj minimum elektrickej energie na kúrenie.